Včera večer mi zazvonil telefón s prosbou, že či si nejdem dohľadať diviaka a jeden polovník od nástrela aj na jeleničku. Keď sme prišli, tak najprv sme začali na nástrele, kde bol strieľaný na diviačika. Sice farba nebola, ale Falko si po chvíľočke našiel správny smer a po 200 metroch sme objavili farbu na treni, ako vošiel diviak dnúka do treňov. Rozhodli sme sa so strelcom, že odložíme dohľadávku na ráno a presunuli sme sa dohľadávať jeleničku. Takisto jelenica odbehla na nástrele bez kvapky farby. Falko sa oprel do remeňa a po asi 300 metroch ma doviedol už k zasnutej jelenici, pekne na remeni. No a od rána od 7 s týmto mojím beťárom naháňame tohto diviaka, kto niekedy dohľadával, áno, ja ťa mám rád, dohľadával v trninách diviaka, vie, aké to je náročné. Prvý záľah bol asi 150 metrov od miesta, kde vošiel. Dotiaľ som sa k diviakovi možno na 3 metre, nedalo sa ho dostreliť, bola tam úplná tmavá huština. No a odtedy to bola naháňačka, 3-krát diviak znovu zaľahol, 3-krát do Falko našiel, hlásil na mieste, držal. No ale až na 4-krát sa mi podarilo dostať k diviakovi odzadu a na 2-krát som ho v hustej trnine dostrelil. No a skončil to tak, že som musel čakať ďalšiu hodinu, kedy prišli chlapi s motorovou pilou, aby nás vyslobodili vôbec a donesli nám napiť. Takže úspešná dohľadávka. Konec koncov Falko nabehal ja som sa naplázil 6,5 km asi a Falko nabehal 12,5 km za týmto diviakom. A nič sme nerobili. Myslím si, že to je ďalší dôkaz, že Daxel kopov je neskutočne univerzálne a odolné plemeno, či už na dohľadávku alebo aj na takúto prácu s diviakmi. Takže ešte posledná vec. Mám od Jary na testovanie nohavice od značky Universe. Nohavice sú z Cordury. Z tenučkej Cordury. Doteraz som robil dohľadávky vždy v kožených nohaviciach. Ale v lete je to strašne praktické, kto to pozná, tak vie. Alebo kto ich nosí, tak vie. Tieto Cordury nohavice sú tenučké, ale je to úplne perfektné na nosenie. Sám som v nich v takýchto extrémnych treninách diviaka ešte nedohľadával, ale dneska sa mi neskutočne osvedčili. Išiel som cez ne, dá sa povedať, ako bulldozer cez tie trene. A jediné, kde mám trene, sú ruky a lakte, keď som sa plázil. Ale nohy sú úplne čisté, bez trňov. Môžem povedať, že za tieto nohavice dávam, ako sa vraví, ruku do ohňa. Ľahké, pohodlné, priezdušné a vydržia fakt náročný terén aj takéto náročné dohľadávky. Takže všetkým vám prajem presnú mušku a lov zdar. Dar.